Začíname s prípravou. Budeš potrebovať guanciale alebo pančetu. Ak nezoženieš, tak ti bude stačiť aj nejaká oravská slaninka, ktorú si vytopíš takisto ako aj tie dve spomenuté suroviny. Extra hrubé plátky. Začneme to krajať nejaký takýto hrubší pás. Začneme krajať na pásiky menšieho typu. Nie je príliš hrubé, nie je príliš tenké, aby tam bolo cítiť tú štruktúru tej slaninky. Takže úplne jednoducho asi na takéto srandy pandy. To sa nám krásne spečie. A bude dobre, keď tam nebude nikto pchať prsty potom. Lebo potom kameraman zrazu z 10 3 prsty. No a ideme. Kedy? Vidíš, toto je normálne neskutočné. A potom ti poví, že on už je najedený. A celý deň nejedol. Setup na cvičenie krajania. Už sa tu niečo deje, ale ešte málo. Horúca panvica, testovací kúsok krásne švrčí, pridáme ostatok nakrájanej slaninky. A ideme restovať. Takže toto je také jednoduché. Ak máš doma deti, môžeš ich do toho zapojiť. Ale to ešte chvíľočku bude trvať, takže pohoda. Medzičasom si nastruháme krásne vypečenú slaninku, preložíme bokom. Tučiček nevylievame, použijeme ešte do našej zmesi žltok a pekorina romana. Kúsok, polovicu, necelú polovicu slaninky zapracujeme do karbonára.